Uprostred Afriky. Všetko, čo sa dotýka slnečný lúč, je naše kráľovstvo. Sa narodil kráľ. Prišiel čas. Čo je? Učím ho loviť. Príbeh. Nechajme si ho. Veď je to lev. A levy preca takých, ako sme my dvaja, žerú. Ktorý očaril milióny ľudí. Levý kráľ. V piatok o 17.15 na Jojke.